Ahojte moji milí a vítajte na mojom kanáli Záhadné zločiny pri prvom tohtoročnom podcaste 2024. Môj dnešný prípad nás zavedie do USA, presnejšie do Beverly Hills. A bol to vlastne môj prvý true crime, ktorý som zažila z USA a na ktorý som každodenne čakala pred obrazovkou, lebo ho dávali každý deň na ORF, vtedy ešte u nás bol komunizmus. A čiže ORF prinášala reportáže o tomto prípade a ja som dychtivo čakala, ako sa tento prípad skončí. A keď sa skončil, tak som bola naozaj šokovaná. Ale teraz sa ideme pozrieť, čo sa vlastne v Beverly Hills v roku 1989 stalo. Takže ideme na to. Rodina Menendez žije v Beverly Hills. Tam, kde to dotiahnu len úspešný a bohatý. A to táto rodina je. Sme v roku 1989. Na konci North Elm Drive, jednej z najnoblesnejších adries, stojí ich rezidencia. Tu býva otec Jose Menendez s manželkou Kitty a dvoma synmi, 21-ročným Lylom a 18-ročným Ericom. Jose sa narodil a vyrastal na Kube. Ako 16-ročný počas kubanskej revolúcie ušiel do USA. Vyštudoval ekonómiu na Illinoisskej univerzite a tam počas štúdií spoznáva svoju budúcu manželku Kitty. Zosobášia sa, v roku 1968 sa im narodí Lyle a o dva roky neskôršie Eric a Jose pridá ku svojmu vysokoškolskému diplomu ešte jeden z univerzity v New Yorku. Presťahujú sa do New Jersey, kde Jose kúpi pre svoju mladú rodinku rozľahlý dom. Kitty sa túžila stať herečkou. Nakoniec sa stala len učiteľkou, no celý svoj život doslova podriadila manželovi a starosti o domácnosť. Jose sa zaoberá showbiznisom a tu sa točia naozaj veľké peniaze. Do Beverly Hills prídu bývať v 87. A v tomto čase je Jose už v showbiznise známym a uznávaným manažerom. Áno, Jose Menendez je mimoriadne úspešný, vzdelaný a charizmatický človek. Ale má aj svoju druhú tvár a tú ukazuje najmä svojim podriadeným. Je arogantný a agresívny. Okrem toho, vôbec nie je vzorným manželom. Kitty podvádza a v priebehu rokov mal dve vážne aféry. A aj voči svojim synom sa správa arogantne a povyšenecky. Je na nich mimoriadne prísny a vyžaduje vždy len tie najlepšie výkony. Byť v niečom druhý, to je absolútne no-go. Aj čo sa týka športu. Kolektívne športy sú pre oboch chlapcov už vopred vylúčené. Tam sa totiž o víťazstvo musíš deliť s týmom. Pre jeho synov prichádza do úvahy len solový šport. Napríklad také plávanie alebo tenis. Samozrejme, že chlapci vyrastajú v luxuse. Používanie kreditných kariet ich rodičov a jazdenie na luxusných športiakoch patria ku životnému štýlu Lyla ako aj Erika. No, hlavou rodiny je Jose Menendez a aj jej hlavným kontrolórom. Pri rodinných večeriach, ktoré sú v rezidencii Menendez udalosťou číslo 1 a pri ktorých musia byť prítomní všetci, často nastávajú bizarné situácie. Jose kladie chlapcom otázky a oni mu na ne musia odpovedať. Sú to otázky z rozličných oblastí – politika, história, umenie, zemepis. Chlapci musia na otázky odpovedať nielen okamžite, ale najmä správne. Odpovede musia tak povediať sypať z rukáva. Za každú nesprávnu dostanú od otca po hlave a spustí sa na nich vodopád nadávok. A tie bolia ešte viac. Otec ich označuje za neschopných hlupákov, ktorí to nikam nedotiahnu. Lyle začne študovať na prestížnej Princeton univerzite.
Na školu sa dostane až na druhý pokus a až po štedrom finančnom príspevku, ktorý škole venuje jeho otec Jose. No Lyle má na prestížnej škole problémy. Za plagiátorstvo je zo štúdia podmienečne vylúčený. Na škole môže ostať len vďaka úspechom v tenise a kvôli členstvu v univerzitnom tenisovom tíme. Obaja chlapci vynikajú v tenise. Na to je Jose aj patrične hrdý. V podstate je Lyle ten silnejší charakter spomedzi obidvoch chlapcov. Eric je od malička veľmi citlivý a otcové výchovné metódy znáša zle. Je očividné, že Jose bude vždy uprednostňovať staršieho syna a aj preto visí Eric na matke. No Kitty sa v poslednom čase veľmi zmenila. Čoraz častejšie sa utieka k alkoholu a iným substanciám a už po obede sa zatvára do svojej zatemnenej spálne a je čím ďalej, tým depresívnejšia. Napriek tomuto všetkému, Eric dosahuje na high school dobré známky a darí sa mu mimoriadne aj v tenise. V tomto športe sa dostáva dokonca na 44. priečku hráčov v USA. Čo si ale Ericovi učitelia všimnú je to, že v škole je nadmieru nervózny. Keď odpovedá, od nervozity sa zvykne dokonca zajakávať. Toto je východisková situácia rodiny Menendez v lete roku 1989. Ukážková rodina self-made milionára Jose Menendeza, ktorý si dokázal splniť americký sen. Chudobný utečenec z Kuby, v štátoch vyštudoval, oženil sa, založil si rodinu a vybudoval neuveriteľnú kariéru. A vo svojej 4-miliónovej vile v Beverly Hills jeho život 20. augusta 1989 vyhasne rukou vraha. Keď príde policajná hliadka v noci z nedele na pondelok ku vile Jose Menendeza, naskytne sa im takýto pohľad. Mladý chlapec leží schúlený na trávniku pred domom a hystericky plače. Druhý sedí vedľa neho a utešuje ho. Policajti vstúpia cez vstupnú halu do domu a prvé, čo si všimnú, je neuveriteľné ticho. Opatrne postupujú ďalej do domu a ocitnú sa na mieste činu. Sú v rozsiahlej knihovni, ktorá je zároveň obývačkou domu. Televízor je stále zapnutý a na stoliku stoja dva poháre z Hotberry s vanilkovou zmrzlinou s malinami. Na sedačke sedí muž. Je celý od krvi. Evidentne bol zastrelený viacerými ranami. Medzi stolikom a sedačkou leží na zemi žena. Aj ona bola zastrelená. Všade je plno krvi a mozgovej masy. Na podlahe, na stenách, na oknách a dokonca na strope. Toto nie je obyčajná vražda. Toto vyzerá ako poprava. Obeťami sú 45-ročný Jose Menendez a jeho 48-ročná manželka Kitty. Plačúci chlapec vonku na trávniku je ich 18-ročný syn Eric a ten, kto sedel pri ňom a utešoval ho, je jeho 21-ročný brat Lyle. Ten aj privolal políciu. Obaja bratia sú ešte v tú istú noc vypočutí na policajnej stanici v Beverly Hills. Pláčúc vypovedajú o udalostiach predchádzajúceho večera. Najskôr boli spolu v kine v Santa Monike a pozreli si film Batman. Neskôr navštívili Street Food Festival Taste LA. Keď sa okolo polnoci vrátili domov, našli svojich rodičov mŕtvych. Okolití susedia počuli asi o 22. hodine niekoľko výstrelov, ale políciu nikto neupovedomil.
Celkovo bolo na manželský pár vystrelené 16 krát. 6 striel zasiahlo Joseho a 10 Kitty. Na mieste činu sa nenašli žiadne stopy po násilnom vniknutí. Z domu evidentne nič nechýba, preto je lúpež ako motív zo strany polície okamžite vylúčená. Na obete bolo vystrelené z pomerne malej vzdialenosti a obe utrpeli priestrel kolien, čo poukazuje na praktiky mafie. Vyšetrovatelia sa v počiatku zamerajú najmä na pracovné prostredie Joseho Menendeza. Je všeobecne známe, že bol biznismen a pri uzatváraní obchodov nebral ohľad na nikoho. Aj Eric a Lyle môžu potvrdiť, že ich otec si spravil v rámci svojej obchodnej činnosti niekoľko nepriateľov. Aj v médiách sa šíri hypotéza, že za vraždou manželského páru v Beverly Hills stojí mafia. No polícia nevie nájsť žiadnu stopu a vyšetrovanie prípadu sa počas nasledujúcich mesiacov nehne z miesta. Lyle a Eric sa snažia na smrť rodičov zabudnúť a vyrovnať sa s ňou. V prvých dňoch po čine bývajú u svojho tenisového trénera. Potom sa presťahujú do bytu v Marina del Rey. Svoj žiaľ kompenzujú dovolenkami. Dovolenkami v Londýne a v Karibiku. A nákupmi. Lyle si kúpi Porsche Carrera a 3 Rolexky. A Eric si kúpi novúčky Range Rover a angažuje privátneho trénera tenisu. Okrem toho si kúpia jednu reštauráciu v New Jersey. Tento nákupný ošiaľ trvá pár mesiacov a stojí ich vyše 700 tisíc dolárov. A zastaví ho jedna žena, ktorú ani nepoznajú. Táto žena sa volá Judalon Smith. Judalon Smith je ohrnutá milenka psychológa Jeroma Ouziela. Možno si spomínate, ako som vám hovorila o Ericovi, o jeho citlivej povahe a o jeho problémoch so zajakávaním. Pán doktor Ouziel bol Ericovým psychológom a Eric sa mu nakoniec priznal k vražde svojich rodičov. Joseho a Kitty Menendez nezavraždila ani mafia a ani nazlostený klient. Urobili to ich dvaja vlastní synovia. Doktor Ouziel toto tajomstvo prezradil svoje milenke. Pochválil sa jej a zdôraznil, že teraz mu budú musieť obaja bratia za jeho mlčanie platiť. Keď milý pán doktor svoju milenku opustil, tá v záchvate hnevu povedala polícii o tomto priznaní a aj o tom, že všetko je zachytené na kazetách. Lyle bol zatknutý 8. marca 1990 a Eric o 3 dní neskôr po návrate do Los Angeles z tenisového turnaja v Izraeli. Nie, že by ich polícia z Beverly Hills nepodozrievala už dávnejšie, dvoch bratov mali vo vizíri už niekoľko mesiacov. Spočiatku ich s vraždou nik nespájal. Bezprostredne po čine boli očividne zdesení, smutní a otrasení. Určite si teraz kladiete otázku, či boli obaja bratia vyšetrení na stopy po pušnom prachu na rukách a na oblečení. Nie. Ani Lyle a ani Eric. Sme predsa v Beverly Hills a tu sa vraždy nestávajú. A ak sa aj nejaká vražda stane, páchateľom je vždy prišelec a nie miestny obyvateľ. Áno, s odstupom času sa to javí ako hrubá chyba polície, ale v tom čase si naozaj nikto nepomyslel, že vrahom manželského páru by mohli byť ich vlastné deti. Eric sa teda priznal, že vraždil. Nie polícii, ale vo svojej slabej chvíľke to povedal svojmu najlepšiemu priateľovi Craigovi. A taktiež sa priznal svojmu psychologovi doktorovi Ouzielovi. Craig sa rozhodne s políciou spolupracovať a tak sa dá prehovoriť, aby bol vybavený odpočúvacím zariadením a pri nenútenom rozhovore v jednej z Los Angeleských reštaurácií z Erika priznanie k vražde svojich rodičov vymámil. No Eric pri tomto rozhovore akúkoľvek účasť na vražde rodičov vehementne popiera.
Ani jeho psycholog, doktor Ozil, sa s priznaním neobráti na políciu, ale obráti sa na Erikovho staršieho brata Laila. Všetko má nahraté na kazetách a za svoje mlčanie chce peniaze. Chce veľa peňazí. Možno by mu ten plán aj vyšiel, keby začiatkom roka 1990 neopustil svoju milenku Judalon Smith, s ktorou sa o toto vražedné tajomstvo vopred podelil. Tento prípad má od začiatku mimoriadnú pozornosť médií a zatknutie oboch bratov vyvolá obrovskú vlnu senzácie. Prokuratúra si je istá, že bratia zavraždili svojich rodičov zo ziskuchtivosti a z túžby po ich obrovskom majetku. Dedičstvo sa odhaduje na 14 miliónov dolárov a viacero nehnuteľností. Počas celého procesu sú v súdnej sieni povolené televízne kamery a tak je ešte dodnes možné vidieť proces na Kaut TV. Prokurátorka Pamela Bozanič ani len netuší, aká pandorina skrinka sa v tomto procese, ktorý je nadmieru mediálne sledovaný, otvorí. Proces začína napokon až o 3 roky neskôr. Dôvodom tohto zdržania je spor o prípustnosti nahrávok medzi psychológom doktorom Ozilom a jeho pacientom Erikom Menendezom. Nakoniec najvyšší súd rozhodne, že nahrávky sú prípustné okrem tých pasáží, kde Erik opisuje vraždu svojich rodičov. Generálna prokurátorka si je istá svojim víťazstvom. Má páchateľov, má motív a má priznanie. Okrem toho, obaja bratia pred vyšetrovateľmi dlhé mesiace klamali. Oháňali sa falošným alibi a vražedné zbrane, ktoré polícia síce nenašla a od ktorých zaistila len nákupný blok, si kúpili len 2 dní pred spáchaním činu. Kúpili ich dokonca v inom meste, v San Diego a pod falošným menom. Na ich kúpu použili vodičský preukaz Lailovho kamaráta a spolubývajúceho z Princetonu, ktorý si uňho v byte zabudol. Tento vodičský preukaz potom používal Erik na vstup do barov a kúpu alkoholu, keďže ešte nemal 21 rokov. Prokuratúra vidí v správaní bratov pred činom, ako aj po čine, že sa jedná o chladnokrvnú vraždu s finančným motivom a preto vznáša obžalobu za dvojnásobnú vraždu prvého stupňa spáchanú za príťažujúcich okolností. Generálna prokurátorka Pamela Bozanič požaduje pre oboch bratov doživotný trest odňatia slobody bez možnosti podmienečného prepustenia. Obhajobu Laila a Erika prevzala Leslie Abramson a táto jemná a nežná žena sa bila za svojich klientov ako dračica. Vo svojom úvodnom pledoaje povedala, že tu nejde o otázku, či Erik a Lyle zastrelili svojich rodičov. V tomto procese ide o to, prečo to urobili. Z dôvodov, ktoré obhajoba zverejní a podloží svedeckými výpovediami, sa porota sama presvedčí, že bratia Menendezovci nie sú vinní z vraždy prvého stupňa, ale sú vinní len zo zabitia v dôsledku sebaobrany. Ja som tak, ako to robím vždycky, keď je proces prístupný na internete, pozrela všetky výpovede a výsluchy svedkov, strávila som pritom hodiny a hodiny. Dozvedela som sa neuveriteľné veci a preto chcem na tomto mieste vysloviť varovanie. Pôjde tu o týranie, psychické a aj fyzické. Nepoviem vám všetky detaily, lebo to neviem ani len preniesť cez pery. Ak to chcete počuť detailne, pozrite si trojhodinovú výpoveď Erika a takisto dlhú výpoveď jeho brata Laila Menendeza, ktorá je prístupná na internete na kanále Kaut TV. Leslie Abramson vo svojej úvodnej reči povie, že obaja chlapci boli od malička zneužívaní. Zneužíval ich vlastný otec, mocný a úspešný manažer filmových hviezd a spevákov José Menendez. Nielenže svojich synov komandoval, on ich aj zneužíval. Staršieho syna Laila od 6 do 13 rokov. U Erika začal so zneužívaním tiež, keď mal 6 rokov, no neskončil s tým nikdy.
Pokračovalo to až do jeho smrti. Lyle a Eric vedeli, že ich otec neužíva, no nikdy o tom spolu nehovorili. Lebo hovoriť o tomto bolo tabu. Otec im to výslovne zakázal. Nielenže im to zakázal, on im aj povedal, že ak to prezradia, zabije ich. Po ukončení semestra a podmienečnom vylúčení zo školy sa vracia Lyle domov do Beverly Hills. Je august 1989. Rozhovor s matkou vyústi do takej prudkej hádky, že sa Lyle rozhodne stráviť noc v hosťovskom dome pri bazéne. Tam za ním príde Eric a vyžaluje sa mu. Lyle vie o tom, že Eric bol vystavený zneužívaniu zo strany svojho otca, no domnieval sa, že aj u Erika to s nástupom jeho puberty prestalo. A tak ako Lyle, ani Eric už dávno nie je objektom otcovho záujmu. Eric si robil nádeje, že po ukončení strednej školy bude môcť odísť na univerzitu mimo Kalifornie, tak ako Lyle, a týmto spôsobom sa vyhne otcovej pozornosti, no otec mu to zakázal a dovolil mu študovať len na miestnej univerzite UCLA, tak, aby noci trávil Eric doma. Týmto pádom nemá šancu pred otcom utiecť. Lyle je Ericovým priznaním hlboko šokovaný a sľúbi mu, že sa s otcom porozpráva. Je 15. augusta 1989. Na druhý deň Lyle svojho otca s Ericovým priznaním konfrontuje. Dôrazne ho upozorní, že ak so zneužívaním okamžite neprestane, oznámi to polícii. Otec sa len zasmiel a odvetil, že Lyleovi aj tak nikto neuverí. A ak sa voči nemu postavia obaja jeho synovia, spraví to, čím sa im vždy vyhrážal. Zabije ich. V procese na strane obhajoby vypovedá kapitán lode, ktorú si Jose Menendez prenajal len deň pred svojou vraždou a ktorú chcel viesť bez posádky. Kapitán vypovedá, že hoci malo ísť o lov na žraloky, manželia Menendezovci si neprinesli na lov žiadne vybavenie a výslovne si žiadali, aby posádka ostala na pevnine. Kapitán ďalej vypovedá, že obaja bratia nešli s rodičmi do podpalubia, celý čas sa držali na palube a to aj napriek nepriaznivému počasiu a pôsobili veľmi vystrašene. Podľa obhajoby malo práve v ten deň prísť k pokusu o odstránenie Erika a Lyla. V nedeľu večer, v ten večer, keď prišlo ku streľbe, chce Erik spolu s Lylom opustiť rezidenciu. Otec sa voči tomu ohradí, na čo dôjde ku hádke. Kým Erik vybehne na poschodie a zavrie sa do svojej izby, obráti sa Kitty ku svojmu staršiemu synovi Lylovi a povie mu, že je to práve on, kto zničil celú rodinu. Lyle vybehne za Erikom. Zoberú zbrane a zastrelia svojich rodičov. Jose je mŕtvý okamžite. Kitty sa v bolestiach plazí po zemi, na čo Lyle nabije opätovne zbraň a strelí jej do hlavy. Prokuratúra predvolá svojich 50 svedkov. Diskutuje sa o mieste činu, o každej jednej strele. Vypovedajú policajti, kriminálni technici a aj doktor Ouziel. Nakoniec je to generálna prokurátorka, ktorá drží v ruke fotografiu mŕtvej Kitty Menendez a obráti sa na porotu so slovami. Toto je žena, ktorá ich porodila a toto z nej spravili. Na rade je obhajoba a jej svedkovia. A sú to najmä Joseho spolupracovníci a rodinní príslušníci, ktorí o Jose Menendezovi nevedia povedať jedno dobré slovo. Medzi prvými svedkami je Kittina netier Diane van der Molen. V roku 1976 ako 16-ročná strávila pár mesiacov v ich dome v New Jersey. Diane si spočiatku myslela, že Kitty a Jose majú dobré manželstvo, no potom zbadala, že medzi nimi panuje chlad a usmievajú sa len vtedy, keď je na blízku kamera. Aj voči svojim dvom malým synčekom sa Kitty správala chladne a odmerane.
Tvrdí, že Lyle sa jej priznal, že ho jeho otec tam dole masíruje. Diane sa cíti nepríjemne a nevie, čo si má o tom všetko myslieť. Napriek tomu sa rozhodne nasledujúci deň porozprávať sa so svojou tetou Kitty. Kitty sa ale postaví na stranu svojho manžela. Obviní 8-ročného Lyla z klamstva a pošle ho do svojej izby. Potom sa obráti ku Diane a povie jej: "Vidíš, pre toto som nikdy nechcela mať deti." Vrazia klin medzi manželov. Ako druhý vypovedá o sexuálnom zneužívaní Lylou a Ericou bratranec Andy Kano. Vypovedá, že strávil spolu so svojou mamou v dome Menendezových v New Jersey víkend 4. júla 1983. Vtedy sa ho jeho bratranec Eric spýtal, či aj jeho masíruje otec tam dole. Keďže Andy vyrastal bez otca, povedal, že o tom nič nevie, ale že sa môže spýtať svojej mami. Eric sa vystrašil a prosil Andyho, aby to nikomu neprezradil, lebo ho otec zabije. A Andy svoj sľub dodržal. Na svedeckej lavici však vypovedal, že nikdy nezabudne na strach v Ericových očiach. Andy ďalej tvrdí, že bol pri tom, ako Jose brával svojich synov do kúpeľne a ako aj on s nimi chcel ísť, no Kitty mu to nikdy nedovolila. Odôvodnila to tým, že túto hru sa môže hrať otec len so svojimi synmi. Ďalší bratranec Ellen Anderson vypovedá, že keď Jose zobral niektorého zo svojich synov do spálne na poschodí, nikto nesmel vojsť na poschodie a ani ísť po chodbe, kde sa spálne nachádzali. Na to dávala pozor Kitty. Vypovedá aj Lyle Menendez. Vypovedá o krásnom vzťahu ku svojim starým rodičom. Vypovedá o spomienkach na matku. Jediná pozitívna spomienka na ňu sú Vianoce. Vtedy zišli s mamou dole do obývačky a rozbaľovali si darčeky. Spomína na otca a jeho týranie, fyzické a aj psychické. Spomína na svoju matku ako na alkoholičku, ktorá ho tiež zneužívala. Kúpavala sa s ním v jednej vani a Lyle sa jej musel dotýkať a opakovať, aké krásne telo má jeho matka. A prizná sa, že aj on zneužíval svojho mladšieho brata. A v slzách sa mu pred súdom ospravedlní. Lyle chcel silou mocou zabrániť tomu, aby sa v konaní pred súdom hovorilo o týchto intimných rodinných problémoch. No obhajoba na čele s Leslie Abramson bola iného názoru. A tak sa šokovaná verejnosť dozvedá postupne o temnom tajomstve rodiny Menendez. Ericova výpoveď je ešte emotívnejšia. Posledný intimný kontakt medzi ním a jeho otcom sa uskutočnil len týždeň pred činom a posledný pohlavný akt pred 2 mesiacmi. Na svoju mamu dobré spomienky nemá. Miesto toho, aby sa ho pred otcom zastala, ponižovala ho a vysmievala sa mu za jeho koktanie a problémy so sluchom. Aby si robil vzorne svoje domáce úlohy, zatvárala ho do svojho šatníka. Eric tam musel stráviť aj niekoľko hodín. Nemal na čom písať. Mama mu dala len písaciu podložku. Ak chcel ísť na záchod, musel sa mami spýtať. Svoje potreby označoval číslicami. Jednotka bola malá potreba. Vtedy mu mama povedala, že má ešte chvíľku počkať. Dvojka bola veľká potreba a vtedy mu dovolila vyjsť zo šatníka a použiť WC. Na otca si spomínam, ako ho trénoval v bazene ich domu v New Jersey. Držal mu hlavu pod vodou, aby sa naučil čo najdlhšie zadržať dých. Keď mal asi 6 rokov, zobral ho otec člnom uprostred jazera a nechal ho tam. Eric musel z vlastných síl a sám doplávať až na breh. Preto z duše nenávidel plávanie. Otec ho plávaním doslova týral.
Jose bol totiž vynikajúci plavec a na Kube mal našliapnuté na sľubnú športovú kariéru. Keď na plaveckom výcviku Erik plakal, prehodila mu matka cez hlavu úterák, aby nikto nevidel, že Erik Menendez plače. Zneužívanie otec obom synom vo veku 6 rokov odôvodnil nasledovne. Čítal im zo starých gréckych bájí a povestí. Rozprával o Alexandrovi Veľkom a jeho obrovskej ríši a povedal, že Gréci boli preto takí úspešní a vyhrávali všetky bitky a súboje, lebo sa oddávali mužskej láske. A najsilnejšia je láska medzi otcom a synom. A preto, keď to budú robiť tak, ako im to Jose ukáže, budú neporaziteľní. Je to ale samozrejme ich veľké tajomstvo. A toto tajomstvo je niečo, čo ich vzťah robí niečím výnimočným. Pre obhajobu vypoveda dovedná 51 svedkov. Medzi dôkazmi sú aj lekárske správy o početných poraneniach Lajla a Erika z časov, keď boli deťmi. Medzi inými správa z pohotovosti o zranení hrdla 7-ročného Erika Menendeza, ktorá mohla byť podľa názorov súdnych znalcov spôsobená intenzívnym orálnym sexom. Ako dôkazy slúžia obhajobe aj fotografie pochádzajúce zo sídla rodiny Menendez. Sú na nich dolné polovice chlapčenských teličok Erika a Laila v lascívnych pózach a obaja bratia sú na nich nahí. Na svedeckú lavicu sú prizvaní aj väzenskí psychológovia, ktorí strávili rozhovormi s Lailom a Erikom počas ich pobytu vo vyšetrovacej väzbe cirka 150 hodín rozhovorov. Z výpovedí psychológov a súdnych znalcov, ako aj z výpovedí rodinných príslušníkov, je zrejmé, že obaja obžalovaní boli jednoznačne zneužívaní. Po pol roku, v decembri 1993, zvádza obžaloba a obhajoba svoj záverečný boj. Generálna prokurátorka Pamela Bozanovič zdôrazní, že v tomto procese nejde o to, aby sa obete očierňovali a aby boli obviňované. V procese štát Kalifornia versus bratia Menendezovci ide o to, že sú vinní z vraždy svojich rodičov. Už počas procesu pani generálna prokurátorka tvrdila, že muži ani zneužívaní nemôžu byť, lebo nie sú na to patrične telesne vybavení. Stratégia obhajoby bola vykresliť obe obete ako monštra a vzbudiť tak v porote myšlienku, že je to jedno, či sú nažive, alebo či boli zavraždení. Vedúca tímu obhajcov Leslie Abramson vyzdvihuje právo obžalovaných na sebaobranu a žiada porotu, aby rozhodovala v zmysle tohto ustanovenia trestného zákona. Poroty sú dve, jedna Erikova a druhá Lailova. Po záverečných rečiach sa utiahnú k porade. Prejdú 3 týždne a porota stále nedospela k názoru. Ani jedna, ani druhá. Po 4 týždňoch vyhlási Erikova porota, že nedošli k jednotnému názoru a tak je proces neúspešný. Po niekoľkých dňoch toto isté oznámi aj Lailova porota. Prokuratúra je šokovaná. Mala jasný prípad, ktorý skončil fiaskom. Okamžite oznamujú revíziu prípadu a toto vyhlásenie rozvíri vlnu mediálneho ošialu. Kým obaja bratia čakajú vo väzení na svoj druhý proces, udeje sa čosi nevídané. Prokuratúra Orange County prehrá svoj druhý jasný prípad. Je to prípad O.J. Simpsona, ktorý som spracovala v podcaste číslo 15. Tento raz prehrať nesmie a preto sa na druhý proces s bratmi Menendezovcami pripraví veľmi dôkladne. Sudca Weisberg zakáže akékoľvek mediálne prenosy zo súdnej siene. O Erikovej a Lailovej vine bude rozhodovať len jedna porota. Obhajoba nemôže predložiť ako dôkazy zneužívanie oboch bratov. Týmto je stratégia obhajoby vopred určená na neúspech. V roku 1996, 7 rokov po spáchaní činu, sú bratia
Lyle a Eric Menendez, odsúdení za dvojnásobnú vraždu prvého stupňa a sprísahania k vražde na doživotný trest odňatia slobody bez možnosti podmienečného prepustenia. Bratia budú vo výkone trestu v dvoch rozličných štátnych zariadeniach a je im zakázaný akýkoľvek kontakt. Vo svojom odôvodnení porota uviedla, že nebrala do úvahy faktor zneužívania a odmietla teóriu obhajoby, že bratia zabili svojich rodičov zo strachu, ale porotcovia sú presvedčení, že bratia vraždy spáchali, aby zdedili obrovské bohatstvo svojho otca. Pri rozhodovaní o výške trestu sa porota rozhodla neuložiť trest smrti, pretože obaja bratia nemali žiadny záznam v registri trestov a pred spáchaním vraždy nevykazovali žiadne známky násilného správania. Bratia sa vo výkone trestu stretli až v roku 2018, keď im umožnili výkon trestu v rovnakom ústave. Lyle sa oženil, rozviedol a znova oženil. Eric sa v roku 1999 oženil s Tammy Sakoman, ktorá v roku 2005 vydala knihu o tom, čo sa stalo. Má názov They Said We'd Never Make It. Povedali, že to nikdy nezvládneme. Dokumentárny film Mrs. Menendez nám prináša pohľady do života rodiny Menendez a doteraz nezverejnené zábery. A ešte som vám dlžná jedno vysvetlenie, možno už na to čakáte. Ako sa vlastne čin odohral? Podľa výpovedí oboch bratov po prudkej hádke sedeli chvíľku v Erikovej izbe a boli presvedčení, že toto bude ich posledná noc, že teraz ich rodičia zavraždia. Preto zobrali svoje brokovnice, Eric mal zbraň v izbe, Lyle v hosťovskom dome. Náboje boli v Erikovom džípe, preto ich išli von nabiť. Keď vstúpili do obývačky, vládlo v nej prítmie, osvetľovali ju len blikot televízora. Eric strieľal na otca a Lyle na matku. Pôvodne chceli zabiť len otca, no matka by bez neho nevedela žiť a preto sa rozhodli zabiť aj ju. Rany z brokovnice boli ohlušujúce. Bolo asi 10 hodín večer. Po čine chvíľu čakali, boli si istí, že polícia príde čo nevidieť. No streľbu nikto zo susedov neohlásil. Tak pozbierali všetkých 16 nábojníc z miesta činu a odišli Erikovým džípom. V Santa Monike si kúpili lístok na film Batman a išli potom na Food Festival Taste LA. Cestou sa zbavili zbraní a nábojníc. Eric mal krvavé oblečenie, tak zastavili na jednej pumpe, kde sa umýl a prezliekol. Kvôli tenisu mal v kufri auta vždy náhradné oblečenie. Okolo polnoci sa vrátili domov. Eric vošiel rovno do obývačky a nad telami rodičov začal hystericky revať. Takto vypovedali Lyle a Eric o vražde svojich rodičov. Proti verdiktu poroty sa skúšali odvolať. Pri svojich odvolaniach boli bratia neúspešní, hoci vyčerpali všetky možnosti. No v roku 2023, čiže len minulý rok, sa v dokumentárnom filme objavilo priznanie speváka chlapčenskej kapely Menudo, Roya Rossella, že ho ich vtedajší manažer Jose Menendez nadrogoval a znásilnil. Roy mal vtedy len 13 rokov. Joseho sestra, Marta Keino, objavila list, ktorý písal Eric svojmu bratrancovi Andymu, jej synovi, len 8 mesiacov pred činom a v ktorom presne vykresľuje podrobnosti zneužívania. Oba tieto dokumenty sa považujú za novoobjavené dôkazy a zakladajú možnosť požiadať o habeas a snáď konečne súd presvedčiť o tom, že Lyle a Eric Menendez boli zneužívaní. Boli zneužívaní svojim otcom Jose Menendezom. A motivom pre ich čin nebola ziskuchtivosť, ale túžba ukončiť incest. Ja som bola z tohto prípadu vyslovene šokovaná. Ja som bola šokovaná, pretože som do poslednej chvíle verila v nevinu bratov Menendezových. A keď vraždili, tak som si bola istá, že to nebolo v afekte, ale bolo to vopred premyslené a naplánované.
Keby to bolo v afekte, tak si zoberú hociakú zbraň, nepremýšľajú a vraždia. Takto, 2 dni pred vraždou, si kúpili zbranie na falošný vodičský preukaz. Zbavili sa zbraní, zbavili sa nábojníc, prezliekli sa do čistých šiat. Podľa mňa to nebola vražda v efekte, ale bolo to vopred premyslené. Som zvedavá na vaše názory, ako vy to vidíte. Či to vidíte ako ja, alebo či sa prikláňate k tomu názoru, že to bola vražda v afekte. Čiže o tomto by som s vami chcela diskutovať. Som rada, že ste mi venovali pozornosť. Píšte mi, lajkujte, komentujte. Teším sa na vás a na ďalšie podcasty. Majte sa mi pekne a buďte mi zdraví v novom roku 2024. Takže ahojte.